Volám sa Ivan Bartoš. Pála Bielika poznám už dlhšie ako poslanca za náš volebný obvod Rúdlova Sásová. Som podpredsedom občianskej rady, takže spolupracujeme akože spolu. Palo v týchto obdobiach ako poslanec, dá sa povedať aj predseda občianskeho výboru alebo výboru pre mestské časti, ako je aktívny, v podstate iniciatívny, snaží sa vždy riešiť problémy obyvateľov sídliska. Takto spolu s poslancom Milanom Lichým dá sa dosť dlho akože riešili úpravu kanála, nefunkčného kanála na Starohorskej ulici 21. No a konečne sa to vlastne za ich aktívnej účasti, teda Pála Bielika, podarilo vlastne ten kanál už zrealizovať, upraviť. Kanál je funkčný, ako nezateká, keď prší do vchodov.